Dobrý deň, vítam vás Jožko Ferko, bývam v Hniezdnom a toto bude môj YouTube kanál a tu budem natáčať hry. Čo nevraskaj do piče! To bola moja jebnutá mamka alebo môj jeblý brat, neviem, takto z nich. A dneska si natočíme unboxing neviem čoho, je to od Programingu, áno. Je to palný simulátor. Piču, to si ja mám povedať! Na kameru to. Pozrite sa, takýto balík. Takto prídem. Wow! Wow! Čo to je? Čo to je? Čiapka! Čo ti jebe? Čiapka! Aha, teraz. Čo ti jebe? Ja mám traktor! Čo ti jebe? Čo ti jebe? Čo ti jebe? Čo ti jebe? Traktor! Čo